Kamarátka má nikde, tak snad nespadla. Ja si myslím, že ona tlačí dole kopcom ten bicykel a bojí sa. Tlačila si dole kopcom? A kde si toľko bola? Takže si tlačila. No chcem ísť už domov. Však sme v polke ešte. Koľko máš paličiek? 4. 4 z 5. No tak, a dojazd? 54. Super, tak to máme ešte čas. Ja tento terén nechcem, ja chcem ísť asfaltku peknú pre babi. Pozri sa, vidlica predná odpružená, zadok odpružený. Tak sa mi lepšie preletí ona riaditka, akurát. Na čím je to? Nevďačná.